Vítam vás pri ďalšom dieli Na stupačkách. Dneska tu máme cestovateľa Peťa Šišku. Peťo, čau. Čau. Čaute. Ja som sa dozvedel o tebe, že ty máš za sebou teraz nedávno takú väčšiu cestu. Ja viem zhruba, že kde to bolo a tak, ale skús povedať, že kde si bol. Takže boli sme partia chalanov, 4 v Rusku. No a keď ideme do Ruska, už nejaké to Rusko máme za sebou, niektorí z nás, čo sme tam boli, tak sme si povedali, že no kam pôjdeme, no tak poďme čo najďalej, kde sa dá. Tak najďalej, kde sa dá, každý si myslí, že Vladivostok, Okay. ale ten Vladivostok nie je až tak na východe, ako je Magadan. A ten Magadan, ešte sa dá ísť ďalej, poznám ľudí, čo boli ďalej, aj tento rok, minulý rok boli nejakí, alebo bol nejaký človek zo Slovenska ďalej, ale ten Magadan je taká ako normálni cestovatelia v Európe sú, že idú na Nordkap, tak toto je také, že ako Magadan je Magadan. OK. Taká možno generická otázka, ale že čo ťa to napadlo? Ísť do Magadamu. My sme to v hlavách mali už dosť dávno. Mimochodom aj Jano Balok rozprával o tom, že by to išiel volakedy, keď bol ešte mladší. Nie, že by som bol mladší od neho. Ale no, jednoducho on už asi nemá na to, hlavne asi čas. A tým, že to je v lete, tak u neho to ako končí v lete. On nemôže si zobrať 2 mesiace dovolenky a ísť niekam do sveta. Takže no, my sme to mali vymyslené niekedy 18-19. Boli sme na to 2, čo chodíme spolu, celkom akože dosť. A žiaľ Bohu, prišiel COVID. Tam sme mali dokonca vybavené aj celoročné víza, takže mohli sme chodiť hore-dole, koľko sme len chceli. Ale no, tie nám prepadli, lebo COVID nám to zastavil a tým pádom, že sme ich nevyužili, tak nám prepadli a už potom sme skončili. No a bol COVID, 3 roky alebo koľko, potom prišla nešťastná vojna. No a tak no, cez vojnu asi každý má také obavy tam ísť, tak jednoducho postupne sa to tak uvoľňovalo. Aj ten COVID, keď bol, tak sa to tak akože prvý rok nikam, potom už trošku, potom ešte ďalej, tak sme sa tak odhodlali, že teda 25, aby som to vysvetlil. U chlapov to není tajné, ja mám 55, som mal minulý rok, kamarát mal 50 a tretí, čo tam bol, mal 45, tak sme si to tak dali 45 a jeden bol ešte 48. Ináč sme boli 3 Petrovia tam. Perfektne, a na 3 Yamaha a všetky boli kúpené v Styxe. To je výborné. Aj by som povedal, že asi ďaká za reklamu, ale tak je to aj na našom kanáli. Každopádne celkom pekná zostava. Ty si hovoril, že 25. Dokedy trvala tá cesta? A odkiaľ ste išli vôbec zo Slovenska? Ja som z Partizánskeho, chalan je jeden od Ružomberka, ďalší je z Oravy zo Zuberca a ďalší je od Zvolena. Takže taký, dá sa povedať, že celé Slovensko. OK, a že koľko mesiacov to trvalo? Že počas roku, že kde to bolo? Asi, že v lete, v zime? Tým, že sme trošku kopírovali Nora z Pobedína, ktorého určite cestovateľe a motorkársky klub slovenský pozná, tak sme trošku kopírovali jeho cestu, lebo to sa mi páčilo, že využil tú Lenu na tú prepravu cez ten Sibír. To je celkom fajn. Takže sme to skopírovali, tú časť jeho. A išli sme 24. mája, sme vyrážali v sobotu. Mimochodom, deň predtým sa priateľkyn syn ženil, takže ja som ešte absolvoval svadbu do 2. do rána a potom som ráno, chalani vyrážali o nejakej 8. z domov a my sme sa stretávali v Srbsku pred srbskými hranicami. OK. Z Maďarsku, tak pred srbskými hranicami. Tam sme sa stretli niekedy okolo obeda a valili sme vlastne no a na 2 mesiace to bolo plánované. Tak, taká bola otázka. No, bolo to plánované na 2 mesiace a trvalo to 2 mesiace. My sa troška budeme viacej šťúrať ako keby v tejto téme toho plánovania a tak. A ten plán, ktorý ste mali nejaký, naplnil sa? Či už časový, alebo možno niečo áno, vidieť? Hej, tým, že už mám niečo pocestované a mám zhruba tiež, keď niekam sa chceš dostať, tak potrebuješ mať nejaký plán. Lebo to, že ako cieľ je cesta, to je jasné. Či tam už prídem do toho
cieľa polovičného a vraciam sa naspäť, to je už, dá sa povedať, že jedno. Alebo teda nie je to jedno vždy, ale cieľ je tá cesta, aby sme sa vozili, aby sme poznávali krajiny. A takže musíš mať nejak, že koľko nám to bude trvať. Musíš mať nejakú predstavu. Nemáme zase, všetci sme zamestnaní, takže, alebo teda potrebujeme zarábať peniaze a nie len míňať na tých cestách, takže žiaľ Bohu, akože musíš to mať nejako preklepnuté, tak sme to tak zhruba nejako vyratali, že 60 dní by na to mohlo stačiť. My sme vyražali 24. mája a mali sme sa vrátiť 24. júla a ešte tam bol ten týždeň do 1. augusta, teda že od augusta by sme začali robiť, tak sme tam mali ten týždeň takú akože rezervu, keby sa niečo vymrvilo, nejaká motorka pokazila, alebo cesta bola neprejazdná, nevedeli sme sa niekam dostať. Jasne. Na takej dlhej ceste sa ťažko plánuje niečo, že dneska spím tu, zajtra tam, to sa nedá, to vôbec. OK. Tuto si mi veľmi dobre nahral na tú druhú otázku, že čo všetko je reálne naplánovať z domu. Lebo ako pozrieť nejak cesty zhruba asi sa dá. Vieme, čo jazdíme na motorkách, že napríklad Google Maps zvykne troška klamať, že vyzerá to na peknú cestu, ale nie je. A čo všetko dokážeš naplánovať ako keby z domu? Takže ten cieľ. A ja to robím tak, že ja si naplánujem cieľ a nejaké tie body si zistím, kde je niečo pekné, bum, a pospájam to. A potom sa ide. Ale treba, toto bol extrém, pretože možno, že ťa aj predbehnem na nejakú inú otázku. Tak napríklad, je situácia, aká je. Takže vedeli sme, že olej kúpime v Rusku. Hej? Okay. Filtre kúpime. Ale keď prídu 4 motorky na jedno miesto a povieme, že chceme 4 predné gumy do terénu a 4 zadné gumy do terénu a všetky 4 sú rovnaké rozmery. Keby aj neboli, v Rusku to neriešiš, ale aspoň približne, hej. To sa nedá. To si myslím, že ani tu na Slovensku, keby si prišiel hoci kde len tak, že zás prídeš do nejakej obchodu a povieš, že chceš 4 zadné gumy také, 4 predné, tak ti asi nikto nevyhodí. by to jednoznačne nebol žiaden problém. Možno, hej, ale dobre. Takže to sme riešili tak, že sme si tie gumy, my sme sa rozhodli, lebo ja mám za sebou cestu jednu, čo sme boli v Mongolsku a my sme si tie gumy brali so sebou. My sme mali páru gum cestných a páru gum terénnych. A my sme normálne išli do Mongolska na cestných gumách, v Mongolsku sme to prezuli, jazdili sme Mongolsko, 3 týždne a potom sme v Rusku zase prezuli cestné gumy a zase sme išli domov po vlastnej osi. A tak som to tak vymyslel, že ja si to, že bereme tie gumy, lebo sa nám to zjednoduší, lebo dalo by sa to, že tu kúpiš jednu motorku, tam kúpiš druhú motorku, ale to strácaš čas. Okay. A my sme zistili, že na tej ceste, aj sme to tak nazvali potom, že nie je čas strácať čas. Lebo sme zistili, že tých 60 dní je na tú cestu šibeničný termín. Stihli sme to za 56 dní. Okay. Dokonca s tým, že sme nakoniec prerobili tú cestu nejak, to sa k tomu môžeme dostať potom. A bolo to jednoducho sme si brali tie pneumatiky so sebou. Tak chalani to chceli tak ako brezovar, vieš, že z boku si to dajú dopredu a tak. A ja skúsenosť, z Mongolska, chlapci, vpredu nie. Ty potrebuješ mať vzadu váhu, lebo po tých šotolinách a po tom blate potrebuješ zabrať, aby to predné koleso len tak lízalo. A keď potrebuješ zaťažiť, tak sa radšej náhnem dopredu, aby som mohol tlačiť to koleso na zem. Okay. Aj to tak bolo. Tam neboli žiadne extrémne trate, že by si niekde nejaké výjazdy mal 100 metrové, ako sme mali v Mongolsku. Takže tam to bolo ale nebolo to jednoduché. Takže tak. Jasné, ty si aj pekne povedal, že čo nenaplánuješ sa napríklad možno aj tie poruchy, ktoré môžu vzniknúť na motorke. Ešte sa troška zdržíme pri tej otázke, ako keby, že čo dokážeš aj z domu naplánovať, tak jasné, je to nejaký ten cieľ, zhruba nejaké body, do ktorých sa chceš dostať asi za nejaký čas, možno nejaké body, ktoré chceš navštíviť, vidieť ich, lebo sú zaujímavé, alebo niečo podobné. Čo ešte by si vedel, že ako keby, že naplánovať, že v princípe sú veci, ktoré vieš vybaviť z domu, víza a podobne. To ako keby máš dať radu niekomu, kto naozaj, že chce niekde ísť, napríklad možno aj mimo Európy alebo niečo podobné, že ako v tomto ty postupuje, že možno poďme po tých detailoch, že
vieš to vybaviť cez internet, cez počítač, alebo niekde musíš behať, alebo že ako sa toto rieši? No, logisticky sa dá všetko poriešiť. Aj tie pneumatiky, aj tie oleje, aj všetko dopredu. Hej? Tam aj v tom Rusku sa to dá. Aj tu z domu. Určite sa vieš nejako nalogovať na tých ľudí tam, cez nejakú v kontakte, ten ruský Facebook, alebo cez, čo to tam majú, Telegram. Ako určite sa dá. Ale ja som na toto moc není. Viem, že Noro to tak riešil z Pobedina, že akože on to mal naplánované, že tam si príde gumy zobrať, neviem, či mu to tam, neviem, do Jakutska niekde posielali nejakým kamiónom alebo tak. Ale jednoducho, my sme to tak brali a potom si v strese. Príde to tam, nepríde to tam, prídeme tam. A my sme nemali fakt toľko času, tak sme sa rozhodli, že teda takto. Ako určite sa to dá. Keď je niekto zbehnutý a hlavne vie reč po anglicky, ide niekde do zahraničia, tak ako určite sa dá cez nejaké internety nejak napojiť na tie predajne a zabezpečiť si to tam. Aj v takých krajinách, ako je Rusko, alebo teda, aj v Rusku by sa to Ázia, že po anglicky sa tam dohovoríš, teda hovoríš? V Rusku určite. Okay. V Rusku tí mladí ľudia vedia všetci po anglicky. Okay, môžeš pokračovať? My našťastie sme sa učili po rusky a ja nemnočka gavariu, takže... Okay. Takže tam nebol ten problém. Ale dá sa, určite sa dá. Ale my sme to brali tak trošku, akože bereme si všetko so sebou a možno bude potom otázka, tak ti asi zoberiem, že a preto sme išli vlastne tou južnou trasou, pretože sme mali také tie diabolské zistenia, že budeme na hranici 2 dní, že nám gumy zoberú, že nám zoberú náhradné diely, čo sme mali. Mal som čerpadlo do palivové, mal som filter vzduchový, mal som filter olejový so sebou. Aj keď mám teda K&N-kový filter, som tam mal, ale mal som pre istotu aj vzduchový, keby sa náhodou niečo stalo. Lebo to sú ľahké veci, to sa dá zobrať so sebou. A to tam, ako, ten olejový ešte zoženieš, ale možno, že by si aj vzduchový. Asi by si zohnal, ale mali sme pre istotu. Lebo keď sa ti to podžube niekde na ceste, tak ho potrebuješ mať hneď. Nie až o týždeň niekde na nejakej predajni. Takže sme to takto riešili, že sme mali nejaké veci. Plánovanie si sa pýtal. Tak prvé stretnutie sme mali nejak v takomto období, medzi koncom januára, februári. Sme mali v Zuberci u kamaráda a tam sme sa dohodli, aby sme nebrali dvoje monterpáky, jednoducho nejaké duše, to každý si bral, ale monterpáky, kľúče na kolesa, tým, že sme mali 3 Yamahy, takže to bolo v pohode. Lisovačka na reťaz sme brali jednu so sebou pre istotu, môže sa stať, že sa reťaz roztrhne, brali sme kus reťaze, 10 článkov, keby náhodou sa volačo udialo. Kolečka vývodové sme si brali, lebo to tiež je problém, akože, vieš, zodere sa ti, kúpiš, zoženieš, ale v Rusku, vieš, v nedalekom meste, o 1000 kilometrov. Jasné. Takže tak. OK. Toto si dobre začal aj s tou motorkou, ako keby tam smeruje tá ďalšia otázka, že ako dokážeš motorku pripraviť, najmä ako keby, čo sa týka aj tých moderných motoriek, či vôbec robíš na nich nejaké úpravy, lebo tak vieme, príbeh pionierom okolo sveta, ten pionier bol ladený vyslovene na tú cestu, že ako keby to je doteraz ako keby jedinečný pionier, ktorý ten motor a celkovo je poladený na tú cestu. A teraz ako keby, ty si spomínal, že máš tenerku, tak... Mal som. OK. Si si to predal potom? Áno. Dobre, OK. To bola motorka čisto len na tú cestu kúpená. Toto inak robí veľa cestovateľov, to možno by si mohol spomenúť, že prečo cestovatelia si kupujú motorku na jednu cestu? Tak to môžem odpovedať. To bolo preto, že ja jazdím väčšinou s priateľkou. Okay. Alebo teda väčšinou 99,9% som s priateľkou aj na dovolenkách. Čo som s ňou 27. rok, tak 3-krát som bol bez nej. Raz v Maroku v 2002, raz v Mongolsku v 2009 a teraz 2025 v Rusku. A už mi povedala, že už ma nikdy nepustí samého. Bála sa o teba? Nebála sa, ako ona vie, že som není blázon, že nejak to doklepem domov, ale nudila sa doma. Leto, všetci jazdili na motorkách a ona sedela doma chuďatku. Ale bola na 2 akciách, bola motorkárskych autom. OK, ešte taká odbočka, že teda na túto jednu jazdu kvôli tomu. A na čom jazdíš ako keby bežne s tou priateľkou?
Áno, stále. Aj dovolenka, aj to. Ale že na čom? Ja aj na čom. Teraz máme, ja to dostriedam, teraz máme Bavoráka 1200 LCčko, 2016 rok, posledný decembrový a teraz, jak som predal Yamahu, predtým som mal Husqvarnu Nordena, na tej sme mali ísť spolu, ale keď povedala, že nejde, tak som Nordena predal a kúpil som Yamahu, lebo som vedel, že Yamaha je tá správna motorka na takúto cestu. Okay. A fakt bola dobrá. Ako nie je za to, že by som robil reklamu, ale ja som Yamahu už predtým mal tenerku. A ja som povedal chlapcom, každému jednomu poviem, aj teraz poviem. Mám všelijaké motorky, som už vyskúšal, ale som povedal, že kto chce jazdiť sám, že nemá batúžek za sebou a chce jazdiť po svete, tenerka 700. Ideálna motorka. Lahučká, blbúvzdorná, nič to nežere, to je tiež dosť podstatné. Zoženieš na to diely, dá sa povedať, že celkom v pohode, až na to jedno ložisko, čo sme v Rusku zistili, že také nezoženieme. Okay. Ale mali sme našťastie so sebou. A akože tenerka je super na toto. Len je to len pre jedného. No. Keby mala o 8 cm by bola dlhšia a o 100 kubíkov viacej, tak by som tu mal určite doteraz. Jasné. A pripravoval si nejak tú motorku na tú cestu? Tak to som teda pripravoval. Tak poďme normálne, že do detailov, že čo si tam robil. Od Jana som mu dostal, lebo ja som mu od Jana kupoval. Tá motorka mala za sebou Južnú Ameriku s Janom. Viem, že Jano je dobrý šofér, bolo o tú motorku postarané, takže čo sa týka motorických vecí som nemusel, však čo by sme na tom robili, že áno, však keď je taká dobrá. Ale ako podvozok tam bol zmenený, tam bol All-ins, vpredu boli Andriany, kartuše, to som zobral, to som hneď, ak som to donesol od Jana, som to zobral, odnesol som to Svitekovi, ten mi to zrepasoval, povedal som mu, kam idem, čo ideme a to mi spravil. Ja som samozrejme vymenil reťaz, oleje, pneumatiky. Takže také ako keby základný servis, ktorý sa robí. Základný servis, filtr vzduchový, som tam dal kajeneňacký a ešte s takouto predfiltrom, takou penou od Twin Airu od Rastyho a to bolo vlastne celé. No ale to bola len motorka, hej, no a potom Batožina. No, takže našťastie od Jana som dostal držiaky, nie tie, čo mal on, hliníkové, lebo to som hneď povedal, že na hliníkových tam určite nejdem, pretože to je skúsenosť. Najlepšie je železo, nie za to, že je ťažké, ale za to, že ho zvaríš všade. Okay. Ten hliník by si tiež zvaril, ale už by to bol... My sme zvárali na ceste. To sa k tomu možno dostaneme. To možno by si... Hneď? Možno povedz rovno, ako keby to bolo teraz v tom Rusku. Ja som zvárač. Okay. Robili sme to so švagrom, urobili sme to tak, ako sme urobili. Myslím si, že dobre sme to urobili, ale to nevydržalo. Počkaj, a ty si, že pozvaral si, že vlastný kufor alebo držiak? Držiaky na kufor sme nemali, lebo sme mali hore pneumatiky za sebou, za chrbtom. Zadná, predná, to bol ako top case. Do toho si nahádzal veci, do toho vnútra, do stredu a normálne to malo stredovú tyčku, na to si položil takú dosku ľahkú a zašroboval a dalo sa to zamknúť, aby sa ti dovnútra nikto nedostal. Okay. Najprv, že to nebudem tak robiť a potom to urobili všetci, lebo to bolo perfektné. Nemusel si nič riešiť, že si na hotel, stán, spacak, všetko si mal tam hore hodené, vyťahol si len jednu nepremokavú kapsu, kde si mal nejaké veci na prezlečenie, aby si mal v čom spať a hotovo. Spal si na hoteli. Takže, no a z bokov chalani mali tašky a ja som moc taškov, ja tašky nenosím, lebo však sme dvaja na motorke. Takže máme hliníkové kufre, ale hliníkové kufre tam ťahať nebudem. Tak som normálne zobral také dve 20 litrové bandasky, plastové, z oby za 10 €. Rozrezal som vrch, do toho som nahádzal veci, normálne nepremokavých vakoch a ten vrch som tak spravil, aby sa to tam dalo zacvaknúť a hotovo. To si pekne kreatívne vymyslel. No to akože to šialenstvo úplne. A to som tak akože budoval, nejaký mesiac som na tom pracoval v garáži po robote a sa mi to podarilo, vyskúšali sme to, držalo to, no len tie gumy boli ťažké a fakt sme išli po takých cestách, že išli sme bamku, ako nie úplne bamku, ale išli sme popri bamke po tých spojovacích cestách, takže tam to dostalo riadne na zadok. A prvému sa pokazilo Peťovi od Zvolena. Sa mu to tam rozlámalo a presne všetkým sa to zlomilo na tom istom mieste.
na tých Yamahách. Ale držiaky, hej, Yamaha držala. Len tie držiaky sa zlomili presne v tom istom mieste. Aj jemu, aj mne. Ľubo mal trošku inakšie. On mal vortku s tými veľkými nádržami. On to mal trochu inak urobené, ale tiež sme zvárali. Takže Peťo bol prvý. To teraz viem, lebo robím film z toho, takže potom Ľubovi na ceste normálne zastavili sme a že mám zlomený rám. A sme stali na parkovisku, robili tam nejaký most a že však tu majú zváračku. Tak nám pozváral, normálne nám to pozváral, vypálil z pásoviny, kus železa, priložil, zavaril, hotovo, vybavené. Jasné. No dobre, toto bola tá batožina a panuje taká dogma, že vlastne v Rusku že asfaltové cesty moc není vidieť, že oni tam majú všade šotolinu a tak, že toto je taká tá otázka, že či je to reálne pravda a druhá vec, že ak je, tak asi chápem, prečo tie tlmiče. No, to, že by tam nemali vôbec cesty, nie je pravda. Ako musím žiaľ Bohu povedať, že majú možno lepšie cesty ako my. Okay. Na takú vzdialenosť, na také vzdialenosti, ako oni jazdia a aké vzdialenosti oni musia udržiavať, tak niekedy sú tie cesty aj v takom stave. Ale zlepšuje sa to. Fakt, akože normálne európsky štandard, z vodidla všetko to má. A poviem taký príklad, že chlapci stále, mali sme ten nejaký ten čas, nie je čas strácať čas, tak sme tak celkom valili aj cez to Turecko a tade. A keď sme prišli do Ruska, alebo keď sme sa blížili k Rusku, tak ja hovorím chalani, nebojte sa, ako my to dobehneme. Tam prídeš do Ruska, tam behneme do Volgogradu, pozrieme si matku Rus a šlapneme na to a na druhý deň sme v Toliati, hej, čo je vzdialenosť akože šialená pre Slovensko. A oni, to neexistuje, to nebudeme toľko kilometrov robiť, ale tam fakt sa dá, tam normálne, a bez toho, aby si porušoval predpisy, hej, akože ideš 100, 110, ale ideš 100, 110, za 2 hodiny máš 220 kilometrov. Fakt sa to akože tak ráta. Takže my sme denne, keď sme išli tam, sme robili úplne v pohode 600 kilometrov. Okay. Keď sme neboli nič pozerať, žiadne pamiatky. Ja, ale to ste predpokladám boli. A teda potom áno, potom sú aj časti Ruska, kde teda tie cesty nie sú. A oni nie sú preto, že by ich tam nemal kto urobiť. Oni sú tam z jedného logického dôvodu, že trebárs tá Kolima, po ktorej sme my išli, to sme išli z toho Jakutska 2000 kilometrov do Magadanu, je asfalt asi 15%. V mestách áno, ale inak mimo mesta je ujazdená hlina, šotolina, kamene, jednoducho to, čo tuto zahrabne v rieke, to tam vysype a hotovo. My sme mali šťastie, keď môžem, že my sme mali šťastie, že my sme prešli, nám pršalo asi, tam je to tak, že tam keď prší, tak keď prší do 4 dní, tak štvrtý deň, keď prší, tak kamióny stoja. Už nesmú jazdiť, lebo tá cesta sa rozmočí, oni sa poprepadajú, pozapadajú, cestu musia potom dlho opravovať. Takže oni to tak akože celkom sa snažia aj dodržiavať, že teda nejazdia v tých úsekoch, kde to vedia, že je to také mäkké. No motorkou tam ale prejdeš. Motorkou prejdeš, ale asi moc ani nie, lebo tým, že ten kamión tady prejde, tak on to vytlačí tú vodu z tej hliny, lebo je to taký zvláštny materiál, že ona sa strašne rýchlo napije a nabopná a potom je to mäkké. Normálne to zmekne, normálne ako špongia, to je ako po zime, keď ty ideš po hline, že je vymrznutá hlina a 10 cm ideš po sukej hline a sa tak zapadáš. Je to také, a toto je presne to isté, že ty si išiel po tej stope, to si išiel ako po lade, a keď si sa dal nabok, lebo však si potreboval sa napiť vody, pauza, cigareta alebo niečo, nefajčím, ale niekto mal, tak si sa musel dať do toho boku a tam si sa normálne 5-6 cm, niekde aj 10 cm, sa koleso ti zaborilo do toho mäkkého. Tam si postavil motorku, hotovo. Takže sú aj také časti cesty. No, si predstav, že ideš 2000 km tam a 2000 naspäť a keď sme prišli k asfaltu, tak sme ho boskávali. Fakt, akože. Ja som si klakol a ja som boskával ten asfalt, že akože chvála Bohu už teda. Keď prší je zle, lebo je blato. Ideálne je ďalší deň, keď neprší, tak sa tá cesta, ona strašne rýchlo uschne. A potom sa dobre ide. A už ďalší deň už sa zase práši. Čo je zase celé zlé, lebo nevieš obehnúť kamión, lebo ten ti práši a oproti, môže byť čelovica. No, jasné. Mali sme taký tento konflikt skoro, že sa chalan druhýkrát narodil, že skoro čelovicu dal s protiidúcim autom, ktorému vyletelo do cesty, lebo sa zrazu zatáčalo
a išiel za kamionom a chalan vyletel z prachu a našťastie sa akože stihol uhnúť. Ale motorku trafil. Aj motorka trafila auto, ale dopadlo to, chvála Bohu, dobre. Bez pádu. Motor stúpačku, nohu nevie, ako dal nabok. Auto bolo rozpárané síce na 2 metroch od stúpačky a od motorky, ale nespadol. To je šialené. No v tom úplne. No a na toto všetko sa treba pripraviť. Že čo si vieš pripraviť, no to si vieš, ale tieto veci... No a bolo tak, že 3 dní pršalo a my sme to prešli. A my sme vlastne išli proti tomu dažďu. A za nami sa tá cesta znepriaznila. 3 dní sa nejazdilo. Normálne zobralo cestu voda. Tak to ste mali dobre vypočítané aj tie dni tým pádom. Lebo kebyže idete neskôr, tak chytíte presne túto časť. No, ale to ťažko, akože... No, to sa nedá naplánovať. Nedá sa, nedá sa to trafiť. My sme napríklad mali šťastie, keď sme prišli do Ústkutu, sme prišli a my sme večer prišli do Ústkutu k rieke Lena a prišli sme na trajekt, alebo teda na loď a povedali, že ráno ide loď, o 4:07, o 4:08 buďte tu. A prišli sme o 4:08 a na obed sme boli nalodení a valili sme 3 dní loďou. Takže sme mali šťastie, že sme nemuseli, dajme tomu 2 dní čakať, kým tá loď príde nejaká ďalšia alebo čo. Takže mali sme také aj šťastie, že tá voda, akorát sme prešli, alebo sme boli v Magadane už a baba nás stretla večer, motorkárka tiež, ktorá má na starosti polovičku tej cesty, tej federálnej, smerom na Jakutsk naspäť a hovoríme, čo? Sme na nákupoch, na cestu si berieme, zajtra ráno odchádzame. Nie, neodchádzate, cesta je neprejazdná, môžete tu kľudne ešte jeden deň ostať. Takže sme ostali ešte v Magadane a ona nám potom na druhý deň prišla večer a hovorí, hej, cesta už je spojaznená, už je to tam zasypané. Tam jeden deň žurky teda, navyše. No, jeden deň žurky navyše. No. Jasné. Toto sme veľmi riešili ako keby tú cestu doteraz a akože s nej sa dá strašne veľa naučiť. Takže takéto niečo asi cestovatelia po Európe úplne nezažijú, ale veľmi veľa sa dá z toho ponaučiť. Poďme teraz do takých ako keby možno viacej všeobecnejších otázok a to je tá otázka znie teda, že čo by si odporúčal každému jednému motorkárovi, ktorý sa vydá na nejaký výlet na motorke. Teraz ten výlet môže byť v podstate, že ja neviem, môže to byť napríklad, že ide iba, ide na Moravu a podobne, hej, že zo západu Slovenska ide si pozrieť južné Čechy a ide na 3 dní, ale čo by si poradil zároveň, to isté by si poradil aj človeku, ktorý sa vydá napríklad na 2-týždňovú cestu, alebo mesačnú, alebo niečo podobné. Že je niečo, čo každému by si odporúčil, že príklad poviem, maj opravnú sadu na gumy, alebo nemusí to byť ani niečo, akože nejaký produkt, ale že čo by si mu poradil? No, čo by som mu poradil? No, hlavne naplánovať si, trošku si naplánovať tú cestu. Každý je iný. Niekto chce vidieť prírodu, niekto chce vidieť to, niekto to. Takže tú cestu si potrebuješ. Ja si aspoň plánujem cestu aj na víkend, keď idem. Aj si tie body popozerám, že ktoré chcem vidieť. Takže tá cesta, plánovanie, hej. Keď ideš na 2 týždne, tiež sa to dá naplánovať, ale už tam potom to spanie sa nedá tak naplánovať, ako keď ideš na 3 dní, lebo tam sa to naťahuje, alebo sa to zrýchli, alebo neviem čo. No a ešte... neviem, či budeme sa rozprávať o nejakých chybách, ale môžem to teraz spomenúť, že čo nepotrebujem... Prejdeme k tým chybám potom, ale určite začnú, vieš na to dobre naviazať asi. Že čo nemám, to nepotrebujem. Okay. Strašne veľa ľudí stretám, že sú nabalení strašne moc. My sme nabalení stále rovnako. Ja keď idem s priateľkou na motorke na víkend, tak som nabalený úplne rovnako, ako keď idem na 3 týždne do Turecka. OK. Fakt. Máš aj taký ten zvyk, že každý večer si pereš to tričko, v ktorom si jazdil, alebo takéto veci? Keď sa dá, tak áno, ale napríklad teraz na tej ceste som mal 2 trička a 2 trencle. OK. Po ceste tam som zistil, že ty kokos, veď ja nemám 2 trencle. Alebo teda zistil som, že ich mám, ale som nevedel kde. Potom som ich našiel niekde. Tak som si v Bulharsku kúpil na trhu trencle nejaké z Turecka alebo niečo. No takže a obmieniaš, vieš, jedný nosíš, jedný perieš, jedný nosíš, jedný perieš. Ale už som bol aj tak, že sme boli s priateľkou a ja som za celých 19 dní použil jedny trenky.
Teraz si povedia, že čo to je humusák. Nie, boli sme sami dvaja, takže sme furt spali v nejakom kempe. Večer sme prišli, tie, čo som mal na sebe, som opral do rana, sa uschli, zase som si ich natiahol. A tričko to isté. A už mi povedala potom asi po 2 týždňoch, že už si nie druhé tričko, lebo vyzerá, že furt s tom istom. Ale že však furt je opraté, furt každý druhý deň ho opereš. Takže... Toto veľa cestovateľov hovorí a ja som tak ako keby naučený, že presne, že 2 trička, alebo keď tak ešte 3 na rezervu, alebo že v tom prídem, nech som pekný. A súhlasíš s tým, že nech sa balím akokoľvek, tak o polovicu menej oblečenia, o polovicu viacej peňazí? Môžu ti tie peniaze pomôcť na tom výlete? A na akože takéto veľkosti, keď je výlet, samozrejme. No, určite peniaze hrajú rolu, no lebo však čo nemáš, si kúpiš pri najhoršom. To bôž treba ozaj peniaze, akože fyzicky v ruke, lebo no, teraz Rusko je ako je, takže naše karty tam neplatia. Takže my sme do Ruska museli vliecť všetky peniaze, takže aj to bolo to plánovanie, že teda koľko benzínu, koľko tam budeme, koľko tam zhruba stojí strava, čo išla teda ako celkom dosť hore oproti tomu, ako keď som tam bol v 2019 naposledy. Keď to porovnáš možno pre zaujímavosť so Slovenskom, tie ceny? Ceny v obchode, je to také zaujímavé, že čím ideš ďalej na východ, tým je to drahšie. OK. V európskej časti Ruska kúpiš normálne štanglu salámy, takú tú 400 gramovú, poviem, kúpiš za 3 €. Okay. A tam na východe stála 10. Uh-huh. A my sme si, no je jasné, že to tam musíš odviesť, hej? Uh-huh. Tak to tam toľko aj stojí. Aj pivo. Pivo si u nás v európskej časti Ruska kúpil za 200 rublov, čo je ani nie 180, čo je 2 €, lebo vtedy bol rubel, 90 rublov bolo 1 €. Uh-huh. Hej? Takže 180, tak za 2 € si kúpil nové pixlu pol litrovú piva. A normálne Starobrno a takéto, hej, Embargor. A tam na východe stalo 400. OK, tak to už je výrazný rozdiel. No, a dali sme si, no však nezaslúžiš si po celom dni po jazdy. Dní, jasné. Takže ako, no aj to. Takže plánovanie aj s tými peniazmi, hej. A teraz ten problém, že musíš chodiť meniť, no a takže ako, no, musíš, tá logistika je dôležitá, si naplánovať pred takou cestou, takže to je to aj, že čo si zobrať so sebou, takže tie peniaze sú celkom dôležité. Napríklad stalo sa nám, nie ten raz, ale pred tým rok sme išli do Gruzínska, chalan mal nehodu, išli sme cez Turecko, tranzit. 3 dní Turecka, bum, preletíme. Na čo si budem kupovať tureckú kartu? Vieš, však keď potrebujem SMS-ku poslať, to toľko mám. No, ale keď sa niečo vyvrbí, tak už len to, že sa potrebuješ komunikovať cez Google prekladač, hej, s Turkami, lebo oni... dáta a takto. Ja viem len po rusky, po anglicky sme nevedeli nikto a všetci, teda keď vedeli, tak po anglicky na nás, takže potrebuješ dáta, aby si vedel. Nevedeli. Jednoducho nám museli zdieľať dáta policajti, keď sa toto, hento, tamto. No nekúpili sme si na čo, na 3 dní, bum, preletíme. No a potrebovali sme. Takže teraz už fakt, akože prídem do krajiny, kúpim. Aj do Ruska sme prišli, aj keď teda bolo zakázané, ale kúpili sme na čiernom trhu. Hneď pri prvej pumpe prišiel chalán, a či potrebujeme, jasné, že potrebujeme, bum, kúpili sme. A potom v Jakutsku sme ešte našli pred Jakutskom babu, čo mala chalana nejakého hackera, tak nám tú kartu hackol. Mali sme nekonečné dáta. Cez telefón. Normálne sa nalogoval do môjho telefónu. Bol som taký, že akože dobre, však urob to. Však hádam, není on zlodej, že mi vyčistí účet alebo čo. Normálne sa mi nahekoval do telefónu a cez môj telefón hekol tú ruskú kartu na nekonečnú. Nemuseli sme ju dobíjať. A zaplatili sme 30 € za to. Máte to na koľko? Na 2 mesiace stačí, dobre. Ty, to je masakér. Dobre sa baví o tej ceste, že naozaj, že ten rozhovor iba o tej samotnej ceste by mohol mať aj kľudne 2 hodiny. To určite. Že to je tak. A tento diel na stúpačkách by mal byť primárne o tej ceste pre tých ľudí, ktorí možno chcú tento rok prvýkrát ísť niekde na motorke, na nejaký dlhší výlet, než na otočku na kávu niekde a podobne. Alebo možno majú už nejaké za sebou, ale chcú sa dozvedieť nejaké veci od skúseného človeka ako si ty. A čo sú možno tie chyby, ktoré častokrát vidíš na ľuďoch, ktorí idú takto na motorkách? Lebo stretávame ľudí
partie, ktoré cestujú, hlavne v lete to vidíme, že celí sú nabalení a takto. Čo sú tie chyby, ktoré ty vidíš a ak ich nevidíš, tak možno čo si robil ty na začiatku a poučil si sa a nerobíš? Strašne veľa vecí som nosil so sebou, úplne zbytočných. Ako jasné, keď sme išli, teraz zase to prejdem na to Rusko, keď sme išli tu, tak sme si museli nejaké náhradné diely a veci zobrať, lebo tam fakt sa ti to môže stať a do najbližšieho mesta mali sme tak, že 400 km nebola pumpa. To bolo ako maximum, hej. Aj v tom Rusku. A prišiel si po tých 400, ešte tiež zábavné, prídeš po 400 km na pumpu, ideme dotankovať, máme peniaze, dá sa platiť len kartou. Samoobslužná. V Sibíri, kde nikto není. To je celkom štandardné napríklad v Taliansku. No, že tam tie ale v pumpy Taliansku, ale tuto ideš 400 km, nestretneš živého človeka, rozumieš, a prídeš na pumpu. Konečne pumpa, ledva sme sa dokotúlali a teraz prídeš a pol hodinu sme čakali, kým príde človek, ktorého sme poprosili, že akože my síce peniaze máme, ale dobre, tak dotankoval. Chvála Bohu, tam sú tí ľudia v pohode. A dobre, takže musíš, no čo by sa mal vyvárať? No, strašne veľa vecí nosíme so sebou, zbytočných. Aj teraz sme mali. Zase prišiel som domov, vybalil som tú motorku a zistil som, že polovičku vecí som nepoužil. Chvála Bohu, niektoré. Čo napríklad? No, náhradné diely, to je dobré, hej. Okay. Ale aj oblečenie, vieš, že ja som to volakedy som to robil tak, že zdvojené, vieš, že keď zmokneš. Ale však keď zmokneš, tak sa uschneš. Okay. Väčšinou to tak bolo, no teraz už to bereme inač, že keď si zmokol, no tak vieš, že zmokneš niekde v stane, tak v stane sa neusneš. No ale teraz sme napríklad išli, že v Bulharsku bolo ozaj hnusné počasie, celé Srbsko-Bulharsko nám pršalo, tak sme v Bulharsku pred tureckou hranicou našli hotel a tam sme sa uschli do rána, chvála Bohu. A ráno už bolo azuro, modrá obloha. A večer zase lialo, tak sme zase našli hotel. No ale niekto na ten hotel možno nemá, tak asi zdvojiť si tie veci, čiže mi sa nedajú zdvojiť, hej, ale jednoznačne, a to fakt, keď ideš, hej, tuto na 3 dní, to je, môžeš mať čo chceš, ale keď ideš niekde ďalej, vyskúšané veci. Nie novú príľbu na hlavu, vyskúšanú, lebo není nič horšie, ako keď ťa príľba omína. To je horšie, ako keď ťa bolí zub. Lebo ten zub si vieš dať tabletku, ale tu sa nevieš dopovať, že ti na tú hlavu. Vyskúšané veci, vyskúšané nepremoky, že ozaj držia, vyskúšané čižmy, že sú ozaj pohodlné, vieš tom aj chodiť, alebo teda veci vyskúšané, stan vyskúšaný. Jednoducho veci, ktoré sú vyskúšané, treba si zobrať na takú cestu. Nie nové kúpim, dneska mi to došlo, zajtra idem. Mali sme taký prípad, chalan kúpil nepremokavé čižmy a prvý deň už nechci vidieť, ako vyzerali tie nohy po 4 dňoch. To si ho odfotil a hovorí, že to vyzerá ako hobit. Opuchnuté úplne, strašné volačo. 4 dní v mokrých nohách, vieš. V mokrých čižmach. Takže vyskúšané veci, to je asi také, to by som tak povedal, taká myšlienka, že asi vyskúšané veci, na dlhšiu cestu určite vyskúšané veci. OK. Ideme pomaly do záveru. Čakajú nás také 2 posledné otázky, ktoré chceme dávať naozaj že každému hostovi. A tá prvá je, že ako si sa vlastne ty dostal k motorkám a kedy v svojom živote? Kde to začalo? Motorky som tak vnímal akože od malička, ako každé dieťa, aj v tej dobe, keď ich bolo menej. Ale môj bratranec volakedy jazdil na motorke, ako to bolo volakedy. Kúpil si prvé vozidlo, bol Pionier, potom nejaká 175, potom nejaká 3,5 a potom si kúpil auto a už si sa oženil a tak, no, to bolo také postupnosť. A on tú motorku mal, lebo sa na nej nejak vyvalal kde ja sa celkom okaličil trošku. A tak tam bola hodená v šope a ja som ako decko chodil okolo nej, aby som také chcel. Potom mal Mustanga, na tom hrával na nejakej gitare alebo na niečom, nejakej kapele, chodil na zábavy a chodil na tom Mustangu krížom cez jednej dediny do druhej, tam sa nabalili a odtiaľ odchádzali. A tak mi na tom naučil asi v 14. No, potom to bolo akože super, ale žiaľ Bohu som potom toho Mustanga mu kradol a potom keď chceli ísť na tú zábavu, tak nemal na čom, lebo nemal benzín. Okay. Tak sa už ospravedlňujem týmto. No a mojej mami brat, ten chodil na motorke, vtedy auta moc neboli. Chodil normálne, na štedrý deň išiel z Handlovej do Urbanova na motorke so ženou.
OK. v zime v snehu. Ako blázni. A išiel, no. Ale nebol motorkár, ako my sme motorkári. Mm-hmm. A ešte by som naviazal na cestovanie. Mm-hmm. Vždy som hovoril ako decko, pamätáte si, možno už vás to nepýtali, ale nás sa to vždycky pýtala učiteľka v škole od prvého ročníka, čím chceš byť. Mm-hmm. A ja som od malička hovoril, že chcem byť šoférom kamionu. OK. Lebo som mal takú tú predstavu, potom postupne som to ako tak premenil na tie drobné, že tí kamionisti poznávajú krajiny a toto, no ale potom už keď som bol starší, tak som vytrezvel, že tí kamionisti vidia len tie diaľnice takže, ale asi to vo mne niekde bolo, že to spoznávanie tých krajín, tak to spoznávam na motorke, čo je najjednoduchšie a podľa mňa najľahšie cestovať na motorke. Výborné, toto bolo veľmi pekné, že takto, že od malička si to mal, si to splnil. Máme tu poslednú vec. Čo by si odkázal našim divákom, ktorí možno chcú ísť vyskúšať dneska, tento rok nejaký výlet a čo by si im odkázal? Keď chceš, môžeš do kamery priamo, ak nie, je to pre vás. No, čo by som im odkázal? No, nech si hlavne vyberú dobrú destináciu a podľa mňa najdôležitejšie je ani nie tá destinácia, ale s kým na tú cestu ideš. Lebo môžeš mať kamaráta, môžeš ho mať vyskúšaného úplne na parádu, ale na víkend, na predĺžený víkend. A keď ideš trošku ďalej, tak tam potom vznikajú tie ponorkové veci a tam to potom začína škrípať. A keď to škrípe, ty tú cestu dáš, lebo však ju chceš dať. Ale není to ono. Je úplne najskvelejšie, keď ja závidím tým ľuďom, ktorí sú takí trafení, že si sedia. Že si sedia. A to je málo. To ako poviem, že takých cestovateľov, na motorke cestovateľia sú väčšinou introverti. Že keď si pozrieš, tí veľkí cestovatelia, tí sú všetci sami. A to je možno kvôli tomu, že sa nevedia dať nejak spárovať s tými ľuďmi. Takže nech si každý nájde toho svojho, lebo vedvou sa to liptahá. Takže a je to lepšie. Je to lepšie, keď predsa hlavne to by som odkázal, že nech majú to šťastie na tých kolegov. Šišo, díky moc za rozhovor. Aj vám, diváci, ďakujeme, že ste to dopozerali až sem. Pokiaľ sa vám video páčilo, alebo keď sa vám nepáčilo, napíšte komentár, aby sme to vedeli zlepšovať a určite zanechajte odber, aby ste nezmeškali ďalší diel na Stupačkách.